na jutro bude relativno ceplo za toto časť roka so dlhšíma slunečnými intervalami i so umerenú pochmerenosť. Vitor bude slabý i umerený, siverozachodný a pricisok nad normalu. Minimálne temperatúry od 8 po 11 a maximálne od 17 na juhovostoku Banata po 20 na zachodu Vojvodiny po sobotu bude v hlavnom slunečno i dosť ceplo za november, a maximálny temperatúry budú rušať od 16 po 22 stupni. Mestami bude i molhy i to z rana. Prez víkend možný krátkotrvací dišč. Na idúci týdzeň predlúži sucha i relatívno cepla chvíľa.